Na tejto strane to má ozajstné grády. A ešte sa to vystupňuje. Dávame im poriadny výprask. Aspoň vidíte, čo to pre nich znamená. Som naozaj rád, že som to mohol zažiť na vlastnej koži. Teraz už viem, ako chutí rímske derby v oboch táboroch. To sa veru nevidí každý deň. Dvakrát som sa pošťal. Lazio zvíťazilo 3-0. Na jednej strane radosť, na druhej smútok. Konečne som si uvedomil, čo všetko to pre tých ľudí znamená. Oslavovali, ako by prišli Vianoce spolu s narodeninami. Neviem si predstaviť, čo museli prežívať Rimania. Moje srdce je s vami. Dobrú noc. Zápas skončil, no Danny na to vzrušenie a radosť nikdy nezabudne. Toto derby si bude pamätať navždy. Končia sa však aj časy talianskych ultras. Aká budúcnosť ich čaká? Futbaloví výtržníci. Rímske derby pripravilo Dannymu nezabudnuteľný zážitok. Môžu však tieto vášne ďalej pokračovať? Podľa niektorých dnes hrozí talianskym ultras úplný zánik. Od roku 2001 sa ich úrady snažia eliminovať. Ide o súčasť absurdnej politiky. Silnejú represívne opatrenia, kým na policajných poradách zatiaľ starostlivo plánujú násilné akcie. Hovorím o pasciach, ktoré nám nastražia, aby nám mohli zakázať vstup na štadióny. Obťažujú ľudí, ktorí sa idú iba pozrieť na hru svojho tímu. Dennodenne nás za to trestajú. Represie silnejú, no určite nič nevyriešia. Potýčka medzi políciou a radikálnymi fanúšikmi dochádza už roky. Talianská polícia neúnavne reaguje spôsobom, ktorý zvyčajne spôsobí viac problémov, než vyrieši. Zoradia sa a pri najmenšom náznaku problémov neváhajú použiť slzotvorný plyn. Niekedy sa nasadenie obuškov dá pochopiť, hoci vôbec nie je účinné. Žiadna z týchto metód problém určite nevyrieši. Vo februári 2007 dospelo napätie medzi políciou a ultras na Sicílii do tragického finále. Policajt Filippo Raciti zahynul v potýčkach počas zápasu medzi Katániou a Palermom. Ďalších 62 policajtov utrpelo rôzne zranenia. Talianska vláda okamžite zakázala všetky futbalové stretnutia v celej krajine. Úrady slúbili, že zbavia Taliansko násilia. Zakázali používanie svetlíc a petárd na štadiónoch a začalo sa hovoriť o nových štadiónoch, ktoré by, podobne ako v Británii, mali polícii uľahčiť prácu. Tak ako to u nás žiaľ chodí, aj teraz, po období smútku a sľubov, že sa všetko zmení a nastolí sa poriadok, sa tento pocit vytratil a obávam sa, že všetko zas ostane po starom. O čosi neskôr však taliansky futbal utrpel ďalšiu ranu. Stratil šancu usporiadať majstrovstvá Európy v roku 2012. Práve vtedy sa ozvali nové hlasy volajúce po zmene.
Taliansky prípravný tím zvalil vinu za neúspech na násilie na štadiónoch na Sicílii a v Ríme počas zápasu Ligy majstrov medzi AS Rím a Manchesterom United. Na zápase v Ríme sa ukázalo, že po smrti svojho kolegu polícia v zákrokoch proti výtržníkom ešte väčšmi pritvrdila. Policajný oddiel zakročil proti nevinným fanúšikom United a toto video zhotovené mobilným telefónom ukazuje, ako zmlátili nič netušiaceho diváka obuškom. Taliansko čaká ťažký boj a už dnes je jasné, že radikáli sa nevzdajú ľahko. Ako pravý fanúšik sa musíš narodiť. Nesieš si to v sebe, nemôžeš sa ním len tak ľahko stať. Vieme, že sme v práve a nevzdáme sa. Neporazia nás. Ak niekto zaplatí, budú to oni a oľutujú svoje činy. Na tom však nezáleží. Členstvo v Ultras nie je len módnym výstrelkom. Nerobíme to pre zdravie. Je to skrátka náš život.